Vítam vás v mojej návodovej dielni. Dnes som urobila, alebo teda už pripravila video, v ktorom som ušila výstielku do košíka pre teba, Renátka. Takto vyzerá ten košíček a ja vám sem dám len začiatok toho videa a potom tuto si kliknite na i a uvidíte celý videonávod. Na začiatok si látku takto vystrite na žehliacu dosku a ožehlite ju, preparte ju. Zvlášť, keď vám povedali, aby ste si ju pred šitím oprali alebo namočili, aby sa zrazili tie stotinky milimetrov. Ono to potom na takomto kuse môže urobiť aj centimeter. Takže tu je košiček. A teraz už len bez centimetra intuitívne ideme urobiť do neho výstielku. Má 4 uši, alebo teda 4 prekážky v tom prelomení do vonkajšej časti. Ale teda sú aj rôzne iné druhy, kde máte na tých najvzdialenejších koncoch rukoviatky, alebo nemáte žiadne. Teraz urobím tieto 4. Obkreslíte si takto dno modrou, bielou, ružovou kriedou a vystrihnite si ho. Dobre, takže dno máme. A teraz si zoberte takto látku a primerajte si ju tak, aby aspoň tých 10 cm bolo viac ako výška toho košíka. Takže od dna po uzavierku je výška košíka a potom na preloženie aspoň 10 cm. Ale keď si založíte na tie 2 cm na tú gumu alebo na ten tunel tú látku a preložíte si to tak do košíka, tak je to v pohode. A teraz takto si omotajte košík zvonka. Je tu zaistená veľkosť alebo dĺžka tej látky aj na švík, ktorý ako bočný švík, kde budete zošívať košík alebo teda výstielku. Takže takto si to naznačte, hore, dole. Košiček na bok. A už len vystrihnúť alebo roztrhnúť. Tam máte zaručenú rovnosť tej látky, keď to takto roztrhnete. A ten natiahnutý okraj už len ožehlite. A zarovno okraja odstrihnite. A ten kúsok, čo tam je, čo tam vyčnieva, takto zarovnáte si látku a to, čo tam je navyše, len stačí takto doladiť nožničkami, kúsok odstrihnite. No a látku máme pripravenú. Už len ožehliť. Takže poďme šiť. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi zaňho like, video zdieľajte alebo napíšte komentár. Ak ešte nie ste prihlásení k odberom, prihláste sa teraz. A ja vám každý útorok pošlem návodové video. Do pletenia.